Sú tu ďalšie slová série Programujeme s Etým. Venujem sa jazyku PHP. Skôr ako sa začnem venovať dnešnej téme, vám ukážem nasledujúcu vec. Vytvoril som si skratku pre PHP. Keď stlačím tabulátor, tak sa mi objaví tento kód. Ako som to urobil, idem do preferencií a užívateľské snippety. Vyberiem si HTML, pretože toto je HTML značka pre PHP. Tu mám vzor, ako sa vytvára vlastný snippet. Ja som ho nazval PHP. Prefix som dal PHP, to je tá skratka, ktorá mi vyvolá to, čo mám napísané v body. Čiže tento reťazec, dolár sa nezobrazí. Táto časť bude vybraná, takže keď začnem písať, hneď zmizne. A to je to, čo potrebujem. Dnešnou témou budú výrazy a operátory. Výrazom je v PHP všetko, čo má nejakú hodnotu. Najjednoduchším výrazom môže byť premenná alebo konštanta. Výrazom je aj volanie funkcie. Napríklad, keď zisťujeme, či nejaká premenná je typu double. Zaujímavosťou je, že aj priradenie hodnoty do premennej je pre PHP výraz. Namiesto týchto dvoch riadkov, kde do premennej menom prem priradíme 11 a do premennej prem 1 priradíme 10, môžeme kľudne písať. Tvoríme si premennú, do ktorej priradíme jednotku plus hodnotu premenné 1, do ktorej nastavíme 10. To priradenie sa vykonáva zprava doľava. To znamená, najskôr sa do premenné 1 priradí 10, potom sa sčíta 1 plus 10, to je 11, a tá 11 sa priradí do premennej prem. Dáme si obidve premenné vytlačiť. Tak najskôr si dáme vytlačiť premennú prem. Potom prejdeme na nový riadok. A vytlačíme aj hodnotu druhej premennej. Čiže premennej prem 1. Uložíme a spustíme. 11, 10. Matematické operátory. Okrem klasických matematických operátorov, sčítanie, odčítanie, delenie a násobenie, pozná PHP aj zvyšok po delení. Pri zmene hodnoty premennej môžeme v PHP použiť aj skratené zápisy operácií. Takže miesto tohto zápisu, keď do premennej x vkladáme to, čo tam už bolo, a pripočítavame desiatku, tak môžeme použiť tento zápis. Podobný skrátený zápis existuje pre všetkých 5 operácií. Tak vyskúšame si zvýšiť hodnotu tej premennej ešte o 9 a použijeme ten skrátený zápis. Takže do premennej menom prem vložíme to, čo tam bolo, pripočítame 9, aby nám vyšla 20. A máme tu 20. Pre inkrementáciu a dekrementáciu čísla môžeme použiť aj nasledovný zápis. Meno premennej a plus plus. Inkrementácia znamená zvýšenie hodnoty premennej o 1, dekrementácia znamená zníženie hodnoty premennej o 1. Záleží na poradí, akom použijeme to plus plus. Ak to použijeme týmto spôsobom, sa nám vráti hodnota tej premennej a až potom sa zvýši o 1. Je to tzv. Postinkrementácia. Použijeme ju na tomto mieste. Najskôr sa vykoná táto časť a až potom sa zvýši hodnota tej premennej o 1. Môžeme si dať tú premennú teda potom zvýšení znovu vytlačiť a dám to na toto miesto. A dám
nový riadok. Alt Shift šipka dole. Teraz už len Alt šipka dole. Najskôr sa nám vytlačí tá 20-ka, to je riadok 4. A až potom 21-ka. A toto je tá 10-ka pre premenu 1. Keby sme pridali to plus plus pred tú premennú, tak najskôr prebehne to zvýšenie hodnoty tej premennej na 21 a až potom sa hodnota tej premennej vytlačí. Takže očakávam, že tu bude 21-21. Je to naozaj tak 21-21-10. Podobne to funguje aj pre minus minus, to znamená pri postdekrementácii sa najskôr vráti hodnota tej premennej a až potom sa tá premenná zniží o jednotku a pri predekrementácii sa najskôr zniží hodnota premennej o jednotku a až potom sa hodnota tej premennej vráti. Sdílím rád a je to na mé timeline znát. Sdílím